V nedeľu vlastne na Kuchade robíme turnaj, ktorý je súčasťou majstrovstiev Slovenska. Aby ste sa nezlakli, tak hrávajú to aj ľudia, ktorí to hrali prvýkrát. Na Slovensku ešte neexistujú žiadni profesionáli, možno okrem 2-3 ľudí, čo hrávajú medzinárodné turnaje. Je to veľmi jednoduchý šport, zábavný a rýchlo sa to naučí aj tí, čo nehrávali tenis nikdy predtým. Takže veľmi radi budeme, keď dojdete sa minimálne pozrieť alebo si to aj vyskúšať a zapojíte sa do turnaja. Plážový tenis začal na Slovensku asi tak 3-4 roky dozadu. Začali ho chalani v Nitre, tam vznikol aj prvý klub ABC Nitra. No a my v Bratislave sme ho začali robiť minulý rok, sme začali organizovať aj turnaje, začali sme organizovať nejaké tréningy. A v podstate je to taká jednoduchšia forma tenisovej štvory, raz to na piesku, hraje to vždy 2 na 2. S tým, že počíta sa to ako v tenise, 15, 30, 40. Rozdiel medzi tenisom a týmto je, že tam je iba jeden servis. A v podstate, keď je zhoda, tak sa hrá priamo o game. Takisto sieť musí byť vo výške 1,70 m v strede, takže je nižšie ako volejbalová sieť. Hrá sa to s takými detskými loptičkami tenisovými, ktoré sú trošku mäkšie ako normálne a s takými umelými raketkami, takisto sú menšie ako normálne. S tým, že tak sa hráva v Európe, v Amerike to zvyknú hrávať aj s normálnymi tenisovými raketami. Čo sa tu stretávate plážových tenistov alebo vždy iba hráte nejako popri tých volejbalistoch? Tak jediný, čo vlastne tu organizujeme, nejaký plážový tenis, tak sme zatiaľ my. Sme taká skupinka takých 30, možno 40 ľudí, čo sa tak niekedy nazbierame. Ale zatiaľ sa to nehráva, nie je to taký bežný šport v Bratislave. V podstate hráme to buď tu na Slavii Agrofert, alebo to zvykneme hrávať v strede, to hráme na Magiopláži. A teraz v nedeľu budeme mať vlastne prvýkrát turnaje na Kuchade, takže aj tam to trošku predstavíme tej verejnosti a je to taký nový šport a ľudia sa na to radi pozerajú a dajú ma ich vlastne čo to je.